Mňa tiež stalo, stala vec, ktorú by som mohol spomenúť, lebo ešte stále som to nepredýchal. Jedné pekné ráno, bolo tak 8:45, som dostal SMS-ku od známej, ktorú mám v mobile, jej meno, spolupracujeme, sme v pracovnom kontakte, takže zapípal telefón, otvoril som si SMS-ku a tam stal text, na ktorý do smrti nezabudnem, lebo tam bolo: a čo by si povedal na nezáväzný sex? Presne tak som zdúpnil, ako vy teraz. A skôr, než som stihol čokoľvek urobiť, som dostal ďalšiu SMS-ku. Prepáčte, to nebolo pre vás. A čo by si povedal? Ja chcem vedieť, že čo by si povedal. Chce vedieť, čo by ste povedali. No. Pošli, uvidíš. Záväzný sex lepší. Ja som bol tiež si dať preoperovať čiary, umlecku a šťastia. Dal som si skrátiť, lebo už sa to nedalo vydržať. Tak. Na tej vašej SMS-ke, Maria, najstrašnejšie je to, že skôr ako ste stihli reagovať, tak ste ostali na ten nezávislý sex sám. To je strašné. Nezávislý. Ale to je v podstate aj nezávislý. Ale no, tak nezávislý sex, to, no tak to je v podstate... To isté. Vieš, čo to je, no. Keď si sám.